Keď sa povie kandráč, každý si hneď začne pospevovať ľudové pesničky. Ja som ho však pristihla pri koketovaní s úplne iným hudobným žánrom. Ondrík môj, hovorí sa, že je najkrajší pohľad na svet je z chrbta konia. Môžeš to potvrdiť? Môžem to 100% potvrdiť, 100% už aj mi odchádza, keď som pri slove kôň. Keby len pri slove, Ondrej na tom krásnom konskom chrbáte strávil celé predpoludnie a to len preto, že si to vyžadoval scenár videoklipu k jeho novej piesni Postav dom, zasaď strom. Mení žáner, akože prechádzaš z ľudovky na country? Ja práve, že spájam country s ľudovkou. Ale iba jemne tematicky. Ondrej síce bude vo videoklipe jazdiť na koni, no do pesničky sa country prvky nedostali. Práve naopak, jeho hrsličky tam hrajú prím. Veľmi temperamentná skladba, taká šaleno východniarská. Ak to spojíme s arabským plnokrvníkom, tak potom z toho by malo ísť niečo hitové, tak uvidíme, čo z toho vypáli nakoniec. Pieseň bude mať už čoskoro premiéru. Ja môžem prezradiť, že s Ondrejom to vypálilo dobre, aj keď mal isté obavy, najmä z toho jazdenia na koni. To je moja premiéra, tak verím, že úspešná, že to Vinco, toto je Vinco, tak verím, že sa nezatne a že to so mnou vydrží až do večera. Vinco, hej, kúkni, s ním musíš po východňarsky, to je Vinco, je východňar. A možno sa mu páčila pesnička. Všetci hudobníci a tanečníci sú výborní jazdci. A tak nám to Ondrík aj dokázal. To, že vie krásne spievať, to vieme už dávno. Tak nech sa novej pesničke dobre darí. Alexandra Pavlovičinková, televízia.